Rekonektívne liečenie a energetický obrázok či hudba. Spojenie liečiteľa, prijímateľa a zdroja jedinečná originálna metóda. Na Hiro Hiro budú prebiehať pravidelné rekonektívne liečenia a okrem toho aj aktivácie rozšíreného stavu vedomia, pri ktorých sa v mozgu vytvára látka DMT, takzvaná molekula duše. Rekonektívne liečenie v preklade znovu napájajúce liečenie je unikátna forma energetickej práce, ktorá sa odlišuje od tradičných liečebných metód tým, že nepracuje len s energiou, ale s rozšíreným spektrom frekvencií, zahrňajúcim energoinformačné svetlo a informácie. Tento prístup vytvoril doktor Eric Pearl. Tieto frekvencie umožňujú hlboké liečivé zmeny nielen na fyzickej úrovni, ale aj na mentálnej, emocionálnej a duchovnej. Čo je rekonektívne liečenie? Je to neinvazívny proces, počas ktorého liečiteľ neprenáša energiu zo seba, ale funguje ako rezonujúci kanál alebo katalizátor pre frekvencie z univerzálneho zdroja. Počas sedenia sa nekladú ruky na telo. Energia pôsobí v jemnom poli okolo človeka a podporuje ho v návrate do rovnováhy. Jedinečnosť tejto metódy spočíva v tom, že nezasahuje do toho, čo sa má liečiť. Necháva na vyššiu inteligenciu, aby napravila to, čo je pripravené na zmenu. Týmto spôsobom sa zvyšuje vlastná schopnosť tela samoozdravenia a dochádza k rekalibrácii vedomia. Liečivý most, energetický obrázok alebo hudba ako brána medzi svetmi. Predstav si, že medzi liečiteľom a prijímajúcim vznikne energetický most, ktorý prepája ich vedomie a zároveň ich spája s vyššou inteligenciou univerza. Tento most môže byť zosobnený hudbou či energetickým obrázkom, ktorý funguje ako aktívny portál, ktorý vysiela svetlo, kódy a informácie. Nikola Tesla vedel, že tajomstvo vesmíru je ukryté v pojmoch energie, frekvencie a vibrácie. Rekonektívne liečenie, energia, hudba, frekvencia, dých, vibrácia. Obrázok, most. Ako obrázok funguje v praxi? Liečiteľ sa naladí na energetický obrázok či hudbu. Vstupuje do prítomnosti cez ticho, dých a vedomé vnímanie obrazu. Obrázok alebo hudba slúži ako aktívna brána, ktorá zosilňuje spojenie s frekvenciami rekonektívneho liečenia. Prijímajúci sa aspoň na začiatku pozerá na obrázok. V prípade použitia hudby počúva cez stereo slúchadlá. Čím kvalitnejšie, tým lepšie. Obaja sa ponárajú do zjednoteného poľa. Ľudské vedomie je aktivované a podporené cez vizuálnu vibráciu obrazu alebo aj hudby. Spojenie troch úrovní liečiteľ drží zámer a je napojený na univerzálne frekvencie bez potreby riadiť proces. Prijímajúci sa otvára bez očakávaní a prijíma to, čo jeho bytie potrebuje v tomto momente. Energetický obrázok udržiava priestor, zosilňuje pole a podporuje intuíciu, dôveru a odovzdanie sa procesu. Záver. Keď sa obraz, frekvencia a vedomie spoja, kombinácia Reconnective Healing a energetického obrázka je mocným nástrojom prepojenia vedomia a návratu do prirodzenej rovnováhy. Všetky tri prvky tvoria živé trojuholníkové pole, ktoré vytvára priestor pre premenu, návrat k sebe a hĺbšie spojenie s univerzom. A v spojení so špeciálnou hudbou je to jedinečný zážitok, spojenie s dušou. Na Hiro Hiro pravidelne prebiehajú skupinové energetické liečenia v konkrétnom čase pomocou obrázku, bez hudby, 1-krát týždenne.
Aktivácia rozšíreného stavu vedomia pomocou obrázka, hudby a rekonektívneho liečenia 1-krát mesačne. Hudba má špeciálne frekvencie a preto nie je vhodná pre ľudí s psychickým ochorením. herohero.co/nada 369. Odkaz v popise. Na patreon.com cesta k svetlu je možnosť stiahnuť si rekonektívne obrázky s návodom, ako sa naučiť využívať liečivú životnú energiu pre seba a mať ju stále k dispozícii.